Dnes vám poviem o tých najbizarnejších náhodách, ktoré sa ale fakt stali. Niektoré náhody znejú tak šialene, že proste znejú ako niečo vymyslené z internetu, ale všetky, ktoré vám teraz poviem, sa naozaj stali. V roku 1954 zasiahla Ann Hodges meteorická hornina priamo v jej dome v Alabama. Hornina preletela cez strechu, odrazila sa od rádia a trafila ju počas jej oddychovania na gauči. Stala sa tak prvým človekom v histórii, ktorého oficiálne zasiahol meteorit a prežil to. Potom je tu Roy Sullivan, muž, ktorého zasiahol blesk, ale počkajte si na to, nie raz, nie dvakrát, ale 7-krát. Áno, dobre počujete, 7-krát. A všetky tieto prípady boli potvrdené. Raz mu blesk zapálil vlasy, inokedy ho trafil počas rybačky a stále to prežil. A teraz je tu jedna z najdivnejších. V roku 1975 jazdil muž na mopede v Bermúdách, keď ho zrazil taxík. Našťastie to prežil. O rok neskôr išiel na tom istom mopede po tej istej ceste a zraz ho zrazil ten istý taxikár. Dokonca viezol toho istého pasažiera ako ten prvýkrát. Šanca na takéto niečo, aby sa stalo, je skoro nemožná. Ale viditeľne je to možné. A ešte jedna. Violet Drosep prežila potopenie RMS Titanicu. To samo o sebe je neuveriteľné. Ale ona prežila ďalšie potopenie lode, sestierskej lode Titanicu. A neskôr prežila ďalšie potopenie lode počas vojny. A internet ju dnes volá Miss Unsinkable. Niekedy realita môže znieť viac nereálne ako film. Ale práve preto sú tieto prípady také divné, lebo sa naozaj stali. Dopozerali až sem, tak dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak by ste chceli viac funfact videjka vidieť, tak na týchto 3 sociálnych sieťach ma môžete nájsť. Plus na tomto WhatsAppovom kanále. Ak vám nepôjde nájsť, tak napíšte do komentáru, ja vám pošlem link, lebo niekedy to blbne. Môžete každý jeden pondelok nájsť nové funfact videjko na novú tému. Budem taktiež nesmierne rada, ak mi dáte follow, like, zazdieľate to, alebo napíšete nejaký komentár, ak neviete čo napísať, napríklad odpovedzte na popisok, alebo úplne niečo, čo vás napadne. Je mi to jedno, mne to nesmierne pomôže. Tí, ktorí už ma tu sledujete dlhšiu dobu, tak som nesmierne vďačná, že ma podporujete vo veci, ktorá ma baví robiť a dúfam, že aj vás to baví pozerať. A tí, ktorí ste tu noví, tak vás tu vítam, ja sa volám Jazz Mikaela a natáčam tu pondelky Fun Fact, v stredu krimi videjka, v piatok nejaké BookTok témy a